Fašangy 2011. Len tak rýchlo organizačne, som rád, že sme sa teda dali takto dohromady, že tu máme mládež, máme tu teda už aj starších, máme tu spevákov, tanečníkov, pôjdeme všetci spevačky, tak aj spevačky, pôjdeme všetci od dolného konca, vezmeme to tam, kde teda Števo pôjde popredu s Ražňom, kde Fašang budú mať, kde nás pekne privítajú, tam pôjdeme do dvora, zatancujeme fašangový tanec, zaspievame pesničku, ktorú si budú prijať a budeme pokračovať ďalej. Keď sa dostaneme na úroveň kultúrneho, takže bude tu taká predstavočka, nejaká 20 minútová, bude nejaké také občerstvenie si tu dáme a budeme pokračovať smerom hore na horný koniec. A chcel by som vás poprosiť, aby sme tento rok to troška ukončili tak slávnostnejšie ako minulý rok, kde sme sa z hruštičky, tak ako by som povedal, ako husy rozbehli, každý niekedy inokedy a keby sme z horného konca potom išli spoločne s Tevom dole do kultúrneho, tuto to ukončíme, no a pokračovať budeme potom útorok na fašangovej zábave pochovaní basy. Takže priatelia, nie nám počasie inde, nech sa zabavíme dobre my a nech sa zabaví celá dedina, poďme do toho. Hurá! Nakoniec len podľa možností už. Dobre, takže ideme do toho. Poďme. Kultúra, ideme do toho.